Jaj, no, ja som sa tiež natral. A teraz to do teba drne. Hej? Nebolo to mi. Dobre, tak to vyčím. No už super. Všetka poď, že teže, ja sa chcem neutrám a som mala stravo v tebe. Žužu! Ginko mu dole. Ja sa ešte nenarýchla. Jo, aký jeden, čo robím, kde som? Šurala povie, že pondelok ráno, že nech mali do školy. Čo, kde? Šuro príde tu zúžiť, to som... Nezvadu, Šura. Čau. Čo? Zase tu zavesím na... Povedal som ti, Zase tu zavesím na... povedal by som ti vtip, ale nemáš tam toľko pamäte. A Ríšo som pridala 2 vtipy, si videl? Husté. Že si No, videl? taká. Ale vnímaš ma, neusmievaj sa. Počúvaj, my sme